Na Slovensku sa začnú testovať autonómne vozidlá. Za projektom stojí slovenská firma Dius AI v spolupráci s technologickým lídrom WeRide. Predstavte si, že nastúpite do auta a nikto nešoféruje. Toto nie je budúcnosť. Toto začína na Slovensku. Chcete vedieť viac? Sledujte náš YouTube kanál Bezpečnosť technológie. Ja sa volám Adriana Poláková-Šimka. Pamätáte si film Total Recall? Sci-fi svet plný zvláštnych postav, povstalcov a technológií, ktoré preberajú kontrolu. Autonómne autá, ktoré neriadi človek, svet, kde sa realita mieša s fikciou. A človek už si nie je istý, čo je skutočné. A samozrejme Arnold Schwarzenegger ako veľký akčný hrdina. Dnes sme k tomu všetkému, čo bolo v tomto sci-fi príbehu, bližšie, než si myslíme. Napríklad pozrime sa na autonómne autá. Už nejazdia len vo filme, testujú sa priamo v reálnom svete. Bez vodiča, bez zásahu človeka a aj na Slovensku. A tým pádom menia pravidlá hry aj u nás. Za projektom by mala stáť slovenská firma Dius AI v spolupráci s technologickým lídrom WeRide. WeRide patrí medzi globálnych hráčov v autonómnom riadení. Testuje v Ázii, USA a aj na Blízkom východe. A teraz aj u nás. Projekt prebieha pod iniciatívou Elevate Slovakia. Jej cieľom je prepojiť štát, univerzity a technologické firmy a vytvoriť bezpečné a legislatívne pripravené prostredie pre autonómnu dopravu. Na Slovensko by sa mohli dostať autonómne taxíky, autobusy, dodávky aj čistiace vozidlá. Čo presne dokáže také autonómne auto? Sleduje cestu, vyhodnocuje situáciu a rozhoduje sa v reálnom čase. Reaguje na chodcov, autá, aj nečakané situácie. Tieto vozidlá využívajú kamery, radary a aj umelú inteligenciu. Nie je to len auto, je to systém, ktorý neustále analyzuje svoje okolie. Chcete vidieť autonómne autá na vlastné oči? Tieto autonómne vozidlá sa majú testovať najskôr v Bratislave, našom hlavnom meste, potom prídu aj do Košíc a do Vysokých Tatier. To znamená jediné. Budúcnosť dopravy nevidíme už len v zahraničí, ale priamo na Slovensku. Otázka už nie je, či prídu autonómne autá, ale kedy. A teraz dôležitá otázka. Ako takéto autonómne auto vlastne funguje? Autonómne auto nevidí, nerozmýšľa ani necíti ako človek. Rozhoduje na základe dát, senzorov, algoritmov a pravdepodobnosti. Funguje v niekoľkých krokoch. Prvým krokom je vnímanie okolia. Auto používa kamery, radar, lidar a ultrazvukové senzory. Kamery rozpoznávajú dopravné značky, jazdné pruhy, chodcov a vozidlá. Radar meria vzdialenosť a rýchlosť objektov. LiDAR pomocou laseru vytvára presný 3D obraz okolia. Ultrazvukové senzory pomáhajú najmä pri krátkych vzdialenostiach, napríklad pri parkovaní. Druhý krok je spájanie dát zo senzorov, odborne nazývané sensor fusion. To znamená, že auto nespolieha iba na jeden senzor. Spája informácie z kamier, radarov, lidaru, GPS, interciálnej jednotky, digitálnych map. Cieľ je jednoduchý. Získať čo najpresnejší obraz reality. Tretí krok je lokalizácia. Auto musí vedieť nie len to, čo je okolo neho, ale aj kde presne sa nachádza. Nie približne, presne. Preto používa GPS, HD mapy, senzory pohybu a porovnávanie reálneho okolia s digitálnou mapou. Štvrtý krok je rozhodovanie. Systém vyhodnocuje situáciu okolo auta. Predpovedá pohyb chodcov, cyklistov aj iných vozidiel. Pýta sa, kto má prednosť? Hrozí kolízia? Aký manéver je najbezpečnejší? Piaty krok je plánovanie trajektórie. Auto nevydá len jednoduchý pokyn. Zatoč alebo brzdi. Vypočíta bezpečnú dráhu pohybu. Teda kadiaľ presne sa má vozidlo pohnúť, akou rýchlosťou a s akou rezervou. Šiestý krok je vykonanie. Systém dá pokyn riadeniu, brzdám alebo akcelerácii. A toto všetko sa deje v reálnom čase, v zlomkoch sekundy. Ale pozor, autonómne autá nie sú dokonalé. Najväčším problémom sú tzv. Neštandardné situácie. Napríklad dieťa vybehne spoza auta, na ceste je nehoda, značenie je nečitateľné. Prší, sneží alebo je hmla.
senzor je znečistený. Alebo nastane situácia, ktorú systém ešte nikdy nevidel. Preto je pri autonómnych vozidlách kľúčová aj redundancia. To znamená, že dôležité systémy musia mať zálohu. Ak zlyhá jeden senzor alebo časť systému, vozidlo nesmie byť nebezpečné. Kľúčom autonómneho riadenia teda nie je len rozoznanie prekážky. Kľúčom je správne spojiť dáta zo senzorov, presne určiť polohu vozidla, predvídať správanie ostatných účastníkov premávky a naplánovať bezpečnú trajektóriu v reálnom čase. Predstavte si, že nastúpite do auta a nikto nešoféruje. Toto nie je budúcnosť. Toto začína na Slovensku. Chcete vedieť viac? Sledujte náš YouTube kanál Bezpečnosť technológie. Ja sa volám Adriana Poláková-Šimka.